do Brazílie s bojovým umením, a teraz dúfam, že to dobre vyslovím, capoeira. Áno. Tak sa volá bojové umenie, o ktorom mi prišli porozprávať tieto tri baby. Ahojte. Majka Bieliková, Radka Mareková, Majka Bendelová. Ahoj. Pekný deň vám prajem. Takže by sme mohli začať s tým, že čo je to zač, aké je to bojové umenie. Tak capoeira je bojové umenie, ktoré vzniklo v Brazílii. Vlastne, ale prvopočiatky capoeiry sú v Afrike, takže je to afrobrazilské bojové umenie. A má svoje špecifika. Nie je to bojové umenie ako také, ale môžeme tam nájsť prvky tanca, spevu, hudby, akrobácie a... Ty si mi spomínala, že to je niečo také ako keby hra medzi dvoma ľuďmi? Áno, v podstate slovo hra najviac definuje to, čo sa v capoeire deje, pretože tí dva ľudia, ktorí to robia, tak sa v podstate hrajú. V capoeire máme pohyby útočné, pohyby defenzívne, obranné, útočné, obranné a klamlivé a nejakú akrobáciu. A vlastne jeden kope, útočí a druhý sa v podstate uhýba, vlastne sa bráni. A potom tie pohyby klamlivé sú už vlastne v tej hre a sú tiež akože dôležitý prvok, pretože vzniká, že vtedy sa vlastne ľudia hrajú. Ja som to aj videla, toto bojové umenie, a mne to ani tak možno neprišlo ako bojové umenie, ale skôr ako hra, alebo taký nejaký tanec. Takže je to skôr zamerané na takú energiu? Áno, v podstate capoeira sa robí v kruhu, ktorý sa volá roda. Vlastne roda je portugalské slovíčko. Áno. Vlastne doslova to znamená kruh a v tom kruhu ten kruh obsahuje ľudí, ktorí držia vlastne hudobné nástroje. Je to hudobná batéria. Tam máme vlastne 3 základné nástroje, 2 máme aj tu. Berimbau, to je vlastne základný hudobný nástroj, nosný nástroj v hudobnej batérii. To má rôzne časti, ak môžem vymenovať, tak to je kabasa, vlastne. To je také tekvica, ktorá je odrezaná, spracovaná a odtiaľ vlastne vychádza zvuk. Potom verga, to je vlastne to drevo, čo môžeme vidieť. Na Slovensku sa to zvykne robiť z jasenia, alebo ešte z nejakých iných takých podobných drevín, ale v Brazílii sa to robí z biríby, čo je vlastne niečo medzi krom a stromom. A mohli by sme to normálne ukázať, že ako to asi znie, keď to nejak znie, lebo si to neviem moc dobre predstaviť. Tak by sme mohli tak trošku aj ilustrovať, že ako to asi znie. Takže, asi som ešte nespomínala, že capoeira má vlastne 2 základné štýly, a to je capoeira Angola a capoeira regional. By som mohla teraz zahrať, je to 2 rytmy, ale najskôr teda ukážem, že aké to má tóny. Má to 3 základné tóny. To je dong. Áno. Dong je bez kameňa. Ding je tón s kameňom. Tak dobre znie dong, ding, dobre. A tretí tón je č. Takže do. Ding. A č. No. A oni sa tak striedajú a vlastne vytvárajú tie rytmy rôzne. V podstate rytmus capoeira Angoly je čiže dong, ding, čiže dong, ding, čiže... A na toto sa pohybujete viac menej a potom spievate a tak ďalej. Vlastne, ak som ešte rozprávali o tom kruhu. O tom kruhu, tak vlastne tá hudobná batéria berimbau, skrátka teda poviem, čo to asi obsahuje, 3 základné nástroje: berimbau, pandeiro a tabáky. A tabáky je vlastne taký veľký bubon, dá sa povedať Kongo. To sú 3 základné. Z toho berimbau sú 3, gunga, medžia a viola, to sa vlastne podľa... To už veľmi veľa sa dá o tom rozprávať. Jasné, čiže ten kruh obsahuje základné 3 hudobné nástroje a plus ešte môžu byť ďalšie 2 hudobné nástroje, ktoré sa volá reko a agogo. Reko, bohužiaľ tu nemáme ani agogo. Reko vyzerá ako také strúhadlo. A tam sa tiež palíčko vlastne tak prechádza potom. A agogo sú také akoby 2 zvonce, do ktorých sa udiera. A vlastne tak skrátke teda ako tej hudobnej batérii. A potom vlastne ľudia stoja v kruhu. Áno. A vlastne princíp je ten, že tí ktorí stoja v tom kruhu, či v batérii, alebo
v inej časti rody, tak vlastne tú energiu, ktorá tam vzniká, tak taktiež vytvárajú. Čiže všetci, ktorí stoja v kruhu, vytvárajú energiu. Ano. Či už sú to, dajme tomu, tí tanečníci, alebo ako ich nazvať, tí, čo robia to bojové tí, čo sa hrajú. Áno, a potom vlastne hudobníci. A hudobníci. Áno, v podstate vždy jeden z hudobnej batérie, väčšinou ten, ktorý drží berimbau, ktorá sa volá gunga, tak vždycky vlastne on spieva solo a tí vlastne ostatní všetci kapueristi spievajú refrén. Aha. A takisto pri väčšine štýlov sa vlastne tí, čo stoja v tej rode, tak tlieskajú do tých rytmov. Ale v capoeire Angole sa netlieska. A teda potom sa, ja neviem, teda hráte, dvaja ľudia z toho kruhu sa akože hrajú v strede? Áno, hrajú. Nie, že akože, ale sa vlastne v podstate hrajú. Tak vždy vlastne dvaja kapueristi začínajú pri batérii sa vlastne si kvoknú, alebo tak čupnú si. A vlastne vždy im dá niekto povel vlastne z tej hudobnej batérie, väčšinou teda ten, čo vedie rodu, ten, čo spieva to solo a hrá na gunge, tak im teda dá znamenie, že môžu začať. A tie sú tam všelijaké tradície pri niektorých hrách, že ako začínajú. Ale to by sme tu museli byť aspoň 2 hodiny. Asi to má veľa všelijakých zákutí. A čo sa týka tej energie, babi, vy čo sa tomu koľko asi venujete? Ja sa tomu venujem asi tak docela pol roka. Ja tiež zhruba tak. Už ste to tak cítili, tú energiu, ktorá sa vytvára? Alebo ako sa vycítite pri tejto hre? Ono je to také, že keď sa začne hrať a spievať, tak tá energia proste sama príde. Takže jednoducho my si tam tú energiu vytvoríme a tým, že vlastne spievame a hráme sa, tak vlastne tú energiu tak si tam udržiavame a vlastne máme dobrú náladu a bavíme sa dosť pri tom. Čiže čo vám dáva capoeira? Takú určitú voľnosť, dá sa povedať. Tam človek bude zabúdať všetky tie starosti a problémy z normálneho ručného dňa, dá sa povedať. Také uvoľnenie a viac menej využiť takú určitú aj fantáziu pri tom. Asi vás to teda aj nabije energiou, keď už tam vzniká samozrejme, energia však. Ty sa tomu koľko venuješ? 5. rokom. 4,5 roka, aj niečo. A ja som počula teda, aspoň aj ty si mi hovorila, že sa už aj okolo toho aj dosť vzdelávaš, chodíš na rôzne školenia. Na rôzne semináre, teda áno. Vlastne od mojich začiatkov som týchto seminárov absolvovala veľmi veľa. Neviem to už ani spočítať, ale tá capoeira mi dáva, a tam sa teraz vzdelávam na to, aby som vlastne tu mohla trénovať ľudí a keďže to mám na starosti tu v Nitre. A taktiež mi tá capoeira dala aj to, že som sa naučila nový jazyk, portugalský jazyk. A je to veľmi dobré pre mňa, pretože mi to dáva ako nejaké... Spoznáš novú kultúru? Áno, presne tak, vlastne. Nové poznatky možno. Brazilskú kultúru vlastne spoznám viac. Vlastne tí capoeiristi vlastne mi sa... dávajú tú energiu. Dá sa povedať, že pre nás Slovákov úplne to niečo iné. Úplne iná kultúra, tradície aj všetko do toho. Je to pre nás niečo exotické a vlastne tí Brazílci nám snažia nejako sprostredkovať ten ich radostný spôsob života, tú ich životnú energiu a ak sa oni vedia sa baviť a vedia žiť, aj keď sú chudobní, aj keď nemajú na chleba. Áno, inak to je od nich známe, že oni aj tak na uliciach proste tancujú, takí bezprostrednejší sú viac. Dá sa povedať, že u nás od malička sa učia spoločenské tance, nejaké tie ľudovky, tak od nich od malička sa učia túto capoeiru. Je to taký folklór v podstate. No, dá sa tak povedať. A teda ja vidím, že máte na sebe také farby brazílske, čiže to všetko súvisí s tou capoeirou však. Áno. Inak, ak by vás ľudia chceli nájsť, tak kde? V Nitre trénujeme vo Fore mladých v pondelky a stredy od 6. do 8. A to je všetko. A čo sa týka nejakého vystúpenia? O 2 týždne, 24. apríla, budeme mať vystúpenie na inej akcii, čo bude SPU proti UKF, športové podujatie futsal. Tak v prestávke 25-minútovej budeme mať my vystúpenie. Dobre, no tak to som veľmi zvedavá. Ja verím, že budem mať čas a prídem sa pozrieť. A verím, že aj vám sa bude dariť ďalej. Vy ste same baby, inak, lebo tu ste 3 baby. Bojové umenie a 3 baby. A ešte, ak by som mohla povedať ku tej capoeire, tak vlastne my okrem capoeiry, vlastne každá skupina, my sme capoeira Ošumare, Slovakia, a každá skupina má svojho mestreho.
a zväčša je to Čiže Brazílec. vedúceho? Áno. A on nás takisto okrem capoeiry ako takej nás učí ďalšie veci z Brazílie, čo je makulele. To je vlastne taký tanec s palicami. Je to s mačetami, ale my to robíme s palicami zatiaľ ešte. Pochopiteľne. Pochopiteľne. Makulele a potom ešte je tretí prvok, je to samba de roda. Je to v podstate samba, ale tancuje sa v tej rode našej, v tom kruhu. A ešte jedna vec, čo nás učí, ale to už je trochu pomimo, tak je vlastne jiu-jitsu. O tom som niečo počula. Áno. A vlastne ako náš mester sa snaží nejako spojiť tú capoeiru a jiu-jitsu a vlastne vznikne z toho capojitsu. Aha, čiže aj takéto niečo sa učíte. Áno, všeličo možné. To, že v podstate capoeira je človek nedotýka. Nekontaktné bojové umenie, dá sa povedať. A vlastne s tým, že to jiu-jitsu sa spojí s tou capoeirou, tak už je ten kontakt tam už je. Takže to už vlastne sa prenáša trochu do toho kontaktu v tom bojovom umení. No dobre, to môže byť fakt zaujímavé. A každopádne veď ľudia určite to vidia aj na ukážkach, ktoré chodia počas nášho rozhovoru. A na záver by ste mohli dať nejaký pozdrav, aký máte na capoeire, lebo ste mi hovorili, že taký nejaký je. Po koncu, keď sa lúčime, no. Tak pozdravte aj našich divákov. Aše! Aše. Ak rozmýšľate o tom, že by ste nejak jednak možno zvelali